No však. Ste tvorca a autor Sudoku. Áno. Brutál, bráško. Tak to hej. Darček, darček. Čeky, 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 čeky. Tie roky toho sedenia pri Miškovi priniesli ovocie. To sa pozná, že máš veľa voľného času. Wow. Ja som napríklad bol na tom presne takisto ako Michal, vôbec, lebo ja som si musel od Matúša nechať vysvetliť celý princíp sudoku, lebo ani vôbec jednu jedinu som nehral, nikdy ani ja som nepoznal. A dokonca som sa musel aj pýtať, prečo dávame takúto indíciu. Prečo? No lebo tam tie nuly naozaj nie sú. Akože sú nejaké špeciálne úlohy, kde sa objaviť môžu, ale teda to základné pravidlo sudoku je, že sa neopakujú čísla od 1 do 9 v riadkoch, slobcoch. A vy ste mi to vysvetlovali, Matúš. To znamená, že sú tam nejaké kolónky s číslami a ja musím doplňať rôzne čísla, ktoré sa nachádzajú alebo nenachádzajú inde, ale nula nie. Nula nie. Vy ste, diváci, to videli a to sme mali aj správne hádať, okrem toho, že aj tvorí sudoku, hlavne hráč sudoku. Existuje, keď sa povie slovo hráč, vo mne to evokuje súťaž. Existuje? Áno, existuje veľa súťaží. Máme na Slovensku viacero turnajov, máme majstrovstvo Slovenska, dokonca majstrovstva sveta. Wow. A vy ste sa zúčastnili v akej až hierarchicky vysokej? Akože najlepšie svet som tam bol? Áno, svet. Na majstrovstva sveta chodím pravidelne. A dokonca? Naposledy som bol 14. na svete. Čo si, Pipi? Wow. Wow. Matúško, teraz prepáčte, teraz povieme všetci štyria naraz fakt, dobre? Takže ešte raz opakujte to, že koľka ty ste boli? 14. Fakt? Tak, to je sila. A teraz pozor, bojím sa na túto otázku, v podstate by mi malo stačiť, že bol 14, ale ja som odvážny, z koľkých? No, tam bolo približne 200 ľudí. O, odľahlo mi dobre. Ale akože každá krajina by mala nominovať ideálne tých štyroch svojich najlepších, čiže zase nie je tam úplne každý. To znamená, že v rámci Slovenska vy ste sa museli vypracovať na pozíciu, čo znie niečo ako reprezentant v sudoku? Áno, a som teda aj 5-krát majster Slovenska a som teda aj nominovaný na ďalšie majstrovstvá sveta. Fakt? Vám to ako ladí? A kedy budú majstrovstvá sveta? V októbri v Toronte. Fakt? Nedalo, nechcel som zostať bokom. Prepáčte. A vy aj tvoríte? Áno. A aj ste vytvorili pre nás? Aj som vytvoril, aj vám to skúsim ukázať, až to bude dobre vidno. No, bude. No, neviem. Bude, pretože to takto ukážeme. Každý dostane svoju. Nebudeme to teraz, samozrejme. Teraz fakt, inkognito má 9 písmen. Je to písmenové sudoku a tam na tej diagonále je napísané slovo inkognito a niekde je tam aj TVJ, čiže tie písmena sa tam neopakujú. Tak sa budeme hrajkať. Autorské od vás, s radosťou prijímame, ďakujem veľmi pekne, odovzdám v šatni. Ďakujeme. Matúš Demiger je okrem novinárčiny, čo je teda Áno, presne, aj hráč sudoku. Fakt. Tak toto robí. Ďakujeme veľmi pekne.